K letu pre mnohých neodmysliteľne patrí krásna hnedá pokožka, ktorá vyzerá ako čokoládka. Fenomén opaľovania sa je však stále spájaný s rôznymi rizikami a nástrahami, ktoré na nás číhnú, keď sa vystavíme priamemu slnku. Poďme sa preto na túto tému spoločne pozrieť. Do štúdia som si pozvala dermatologičku doktorku Milicu Maličkovú. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vieme povedať jednoznačne, či sa opaľovať. Môžeme, nemôžeme, áno, nie. Ako to je? Jednoznačne viem na túto otázku odpoveď, ktorá znie nie, ale je dôležité vedieť aj prečo. Prečo? Mm-hmm. Čo znamená opaľovať sa? Ja by som to možno tak vysvetlila veľmi zjednodušene, že to opaľovanie je obranná reakcia kože. Ona sa chráni pred účinkami UV žiarenia, čiže to zhnednutie je niečo, ako by tá koža volala o pomoc, že niečo sa deje a sa chráni, a teda preto to opaľovanie nie je vhodné úplne preháňať na tých plážach alebo na kúpaliskách, prípadne pri športe. Čiže také zdravé opaľovanie, keby niekto povedal, ja sa budem opaľovať zdravo, na to by ste mu tiež povedali, že ani zdravie neexistuje. Ani zdravie neexistuje, pretože aby som to iba tak vysvetlila, to vlastne to opaľovanie, ako prichádza to UV žiarenie, tak my máme v koži bunky, ktoré sa nazývajú melanocity. Tieto melanocity tvoria melanín, ktorý vlastne dodáva ten pigment tej kože, a ten melanín sa dostane do buniek kože a vytvorí ako keby takú ochrannú čiapočku nad jadrom, týmito bunkami, a v tom jadre tam sa nachádza DNA. A ako náhle dochádza k tomu poškodeniu tým UV žiarením, tak to DNA, ak není dostatočne chránené, tak tam môžu nastať rôzne mutácie a tie vedú k nekontrolovateľnému deleniu tých buniek a z toho potom vzniká ten kožný nádor. Uh-huh. Takže vlastne aj tie krémy alebo nejaké oleje, to je všetko vlastne už len keď chceme si nejakým spôsobom škodiť, že aspoň teda by sme sa nejakým spôsobom ochránili. Krémy, myslíte opaľovacie, mm-hmm. tieto ochranné? Tie ochranné, tie sú ďalšou pomôckou k tomu, aby sme sa chránili pred tým mm-hmm. účinkom UV žiarenia. Tento melanín, to je taká naša prirodzená ochrana kože. A potom, aby sme naozaj predišli k takému tomu nadmernému, prehnanému spáleniu sa kože, aby sme nedošlo k tej mutácii, k tomu poškodeniu mm-hmm. tých buniek, tak preto používame opaľovacie krémy alebo iné ochranné prostriedky na to, aby sme si chránili tú kožu, a preto máme teda tie krémy, preto není to teda kozmetikum, ale skôr je to teda taká, by som už povedala, aj taká zdravotná pomôcka, aby sme sa chránili pred tým účinkom UV žiarenia. Na ne sa určite pozrieme, teda aj možno ako by sa mali tie opaľovacie krémy vyberať, ako sa delia a tak ďalej, ale pozrieme sa možno na to, že niekto si povie, že keď sa opaľuje, získa ten vitamín D v nejakej plnej kvalite, alebo teda možno množstve, ktorý je na ten deň potrebný, tak ako my vieme vlastne ten vitamín D získať, koľko možno času nám stačí, aj nie teda vyslovene tým pre niekoho opekaním sa na tom slnku, ale teda ako je to teda s vitamínom D počas leta? Áno, to počujem často, že však musím nejako získať ten vitamín D a prídu celý opálení pacienti, alebo teda ľudia, pozorujem na uliciach kvôli vitamínu D, ale na vitamín D nám stačí naozaj 15-20 minút a nemusí to byť ani v tých poludnejších hodinách. Stačí v ranných hodinách alebo podvečerných, keď ešte je to UV žiarenie. Keď máme odhalenú tvár, chrbty rúk, nohy, toto je dostatočné množstvo alebo dostatočný čas na to, aby sme získali to naše potrebné vitamín D, ktorý sa veľmi rýchlo syntetizuje. A zas, ako to potom riešime v zimných mesiacoch, keď nemáme, pretože nemáme ten vitamín D, pretože naozaj po lete nám môže vydržať tá hodnota niekoľko mesiacov a potom v zime musíme teda doplňať doplnkami. Takže naozaj stačí nám pár minút v letných mesiacoch, a aby sme mali to dostatočné množstvo. Čiže pri takých bežných činnostiach, čo niekto možno ani nevníma, že aj vtedy ho čerpa, napríklad aj v záhrade, keď sme na bicykli, alebo možno len
úvodzovkách prejde niekto do dlhšieho, dlhšiu trasu do obchodu a tak ďalej. Áno, presne tak. U každého je to ale individuálne, pravda, pretože existujú tzv. Možno fototypy, ktoré teda určujú, koľko by sme na tom slnku mali byť, tak vlastne čo to znamená v praxi, ako vyzerajú, ako si ja zistím, že aký som fototyp, či ešte stále nie som dosť hnedá, alebo teda už som príliš hnedá. Áno, každý máme iný typ kože, ale aby sme sa vedeli nejako zaklasifikovať, tak máme, nazýva sa to Fitzpatrickova klasifikácia fototypov kože, je ich 6 a ona vlastne klasifikuje ten typ kože podľa toho aj ako vyzerá a ako reaguje na účinok UV žiarenia. Napríklad ten fototyp 1, fototyp 2, to sú naozaj svetlovlasy, ríšavo vlasy, pacienti s bledou pokožkou, s pehami, môžu byť modrými očami, zelenými očami. Čiže to sú pacienti, ktorí, alebo teda ľudia, ktorí majú tento svetlý typ kože, ktorá sa na slnku často spáli a takmer sa neopáli. Potom máme teda ten tretí typ fototyp kože, ktorý môžu to byť už hnedooky, hnedovlasy alebo svetlohnedovlasy, pacienti, ľudia a oni sa na slnku občasne spália, ale tam už dochádza k tomu opáleniu a to opálenie aj chvíľočku pretrváva a potom sú vlastne už tie vyššie fototypy, až nakoniec máme teda ten 5. 6. typ, to už sú teda takí Hispanci alebo Černosi, tam títo pacienti sa takmer vôbec nespália. A u nich je naozaj to riziko rakoviny menšie ako u tých, ktorí majú veľmi svetlú tú pokožku. Môžeme dať nejaké tipy, ako by sme mali chodiť aj oblečení vonku? Či šiltovka dostatočne nás chráni, ako veľmi odhalené možno ruky, ramena, nohy? No, čo sa týka teda, keď prechádzam napríklad do práce, tak v ranných hodinách naozaj tam sa nemusím zase obávať ten krátky presun, že by ma nejako veľmi spálilo a nejak sa veľmi chrániť, ale treba myslieť na to, že ak sa prechádzam počas poludnia a je horúco, tak si treba dať ten opalovací krém, treba si dať nejakú pokrývku hlavy. Ideálne by boli nejaké klobúky, ktoré majú taký širší ten štít a chránia nie len teda čelo, uši, ale aj krk. Slnečné okuliare. A nezabudnúť, aj keď si aj na tých prechádzkach, častokrát pacienti zabúdajú si natierať nohy. A si myslia, že tam slnko nevidí? Priehlavky, vždycky sú také spalené tie šlapky, takže na to treba myslieť, aj tam sa treba natierať. Je tá šiltovka dostatočná? Ja som sa niekde dočítala, že vraj to nie je dostatočné, ale neviem, že prečo. Že možno či ten klobúk chráni viac, alebo nejakým spôsobom niekde predsa len nezakrýva tú časť hlavy, ktorú by mala. Kvôli tomu krku a tým ušiam. Tie nie sú chránené dostatočne. A vlastne tam sa môžu pacienti spáliť. Alebo teda ľudia, nemusia byť všetci pacienti. Vieme povedať, možno keď niekto povie dobre, že teda alebo doktori, alebo ľudia tvrdia, odborníci, že teda opaľovanie sa či už v soláriu je nezdravé, vonku je nezdravé, že ktoré je teda nezdravšie viac, keď sa teda, alebo čo by si mal teda človek ako alternatívu, keď tú pokožku chce mať hnečiu, čo by si mal vybrať? Samopaľovací krém. Samopaľovací krém je istota. Asi jedine, keď chce mať niekto naozaj hnedú farbu kože. Jedna taká kamarátka mi povedala, že a čo, že idem zmeniť rasu? Som ma tak opýtala, ale v podstate aj solária, aj uvežie, aj slnečné žiarenie, je to v podstate uvežiarenie, ktoré poškodzuje našu pokožku. Čím vyššia, častejšia dávka, častejšie opalenia, tým spálenia, tým je to pre nás rizikovejšie. A preto, ak chcem mať snedú pokožku, tak v tom prípade naozaj potom samoopalovacie krémy. Ako je to, čo sa časov týka vonku? Kedy je to slnko teraz podľa vás najhoršie, teda aby sme teda sa spálili v tomto ponímaní? Kedy to bolo, teda, že výslovne sa povedalo tie 12, že pečie, že vtedy je najsilnejšie, teraz ako sa všetko mení, klíma a tak ďalej, že je to posunuté, že napríklad presne od tej 12. vieme sa aj do 4. ubližiť po obede? Môžeme sledovať aj napríklad tzv. UV index, ktorý môžeme nájsť aj v rôznych aplikáciách o počasí, alebo
SHMU tiež vydáva tieto informácie o tom, aký je UV index, čiže aká je intenzita toho UV žiarenia. My by sme mali dávať pozor alebo dbať, aby naozaj to UV žiarenie, keď už sa presiahne cez od tej trojky, vtedy už myslieť na to, že treba sa chrániť. Treba si dať opaľovací krém a dávať si pozor pri tom pobyte na slnečnom žiarení. A keď už to presiahne tú osmičku, čo už je naozaj vyššie, v našich, tak na Slovensku sa pohybujeme okolo tej deviatky, boli také jedny z tých vyšších UV indexov, tak vtedy už... Je to pravda, nemohla som už tomu zabrániť. Je to na tak? Zdravie. Ďakujem. Tak v takom prípade naozaj, keď už je to 8, 9, vyhýbať sa... Tomuto slnečnému žiareniu, ísť do interiérov a presunúť všetky aktivity na ranné a podvečerné hodiny, kedy to žiarenie je slabšie. Tak už poďme teda k tým spomínaným nejakým ochranným krémom, faktorom a tak ďalej. Vysvetlíme si hlavne teda to, aký je účinok a že číslo, čo to znamená. Pretože ľudia si myslia a stále sa diskutuje, ja som to aj nedávno počula, že teda keď mám 50-ku, niekto povie, ja som čítal, že to znamená, že ťa dlhšie ochráni, niekto, že nie, to je iné, tak ako to je raz a navždy. Dobre, tak najprv by bolo dobre vedieť, že aké máme teda tie UV žiarenia. My máme teda 3 UV žiarenie, UVA, UVB, UVC. UVC neprechádza cez zemskú atmosféru, čiže vlastne máme tu už UVA a UVB nám zostáva. To UVA žiarenie, ono prechádza najviac, prechádza aj cez oblaky, prechádza cez sklo. A potom je UVB, ktoré je čiastočne zachytené tou atmosférou, ale teda preniká aj do kože, nepreniká cez tie oblaky a cez sklo, ale teda spôsobuje na kože najčastejšie to spálenie. No a vlastne tie opaľovacie krémy fungujú tak, že my sa chránime pred tým UVA a UVB žiarením. To UVB žiarenie nám, teda ten faktor SPF, čo je z angličtiny Sun Protection Factor, je to faktor, ktorý nás chráni pred UVB žiarením. Čím vyšší je faktor, tým je tá intenzita ochrany dlhšia. To znamená, že ak má, tam treba myslieť aj na to, že aký som ja fototyp. Čiže predtým, než sa idem opáliť, tak by som si mal pozrieť, že aký som fototyp, že či sa na slnku teda častejšie, rýchlejšie spálim a či sa vlastne opálim, alebo že či mám teda takúto snečiu kožu. No každopádne treba si, keď sa pacient, alebo teda človek na slnku spáli alebo vytvorí sa také začervenanie, takzvaná minimálna erytémová dávka v priebehu 15 minút, tak vlastne krém napríklad s ochranným faktorom 30 nás 30 krát dlhšie chráni. Keď si tam 50, tak má 50 krát dlhšie chráni. Čiže vlastne je to dĺžka tej ochrany pred UV žiarením, lenže to je za prípade takých tých, dalo by sa povedať, takých laboratórnych a ideálnych podmienok. Lenže zabúdame na to, že my sa aj kúpeme, potíme sa, utierame sa utierákom, čiže tam tiež dochádza k zotretiu tých krémov, preto musíme myslieť na to, že musíme reaplikovať ten krém. Zároveň ten faktor SPF je tým účinnejší, čím je aplikovaný v adekvátnom množstve. Pretože aj to sa stáva, že pacienti povedia, že však som použil 50, len som sa spálil. No, ale v akom množstve si ho dali. Takže to je tiež dôležité, že naozaj mali by sme si na takéto celé telo natrieť taký napríklad pohárik štamprlíka, to vychádza akož na celé telo, prípadne tých 7 lyžíc, alebo môžem použiť aj pomôcku 2 prstov, že na 2 prsty si dám krém a to by mi malo stačiť na tvár a krk. Čiže a aplikovať tie 2 mg na cm štvorcový. To je teda ten ochranný faktor SPF. A potom máme UVA faktor, teda on je značený na ochranných krémoch v takom krúžku, alebo to môže byť vo forme hviezdičiek, plusiek. Čiže on je...
Oni vlastne nás chráni približne jednej tretiny toho faktora SPF. Čiže ak je v krúžku, tak to znamená, že to je aspoň teda tá jedna tretina. To znamená, že ak mám faktor SPF 50, tak asi približne tých 16 UVA by ma mal chrániť. Faktor 16 UVA by ma mal chrániť pred účinkami UV žiarenia. A čím je teda vyšší počet plusiek, hviezdičiek, tým je teda tá ochrana silnejšia. Takže toto je teda ochrana pred tým UVA žiarením, ktoré už preniká hlbšie do tej kože. Tam môže dochádzať k takému skôr teda poškodeniu tých dermálnych častí, čiže tam máme kolagéne, elastické vlákna. Tam môže spôsobiť také predčasné formy starnutia. Ďalej pigmentácie, hyperpigmentácie najčastejšie spôsobuje, čiže tam sa vytvárajú voľné radikály, ktoré tiež podieľajú sa na vzniku rakoviny kože. A v prípade toho UVB, tak ten preniká do povrchových častí kože a tam nám poškodzuje teda tú DNA, čiže on sa tiež, teda on má tiež faktor na vzniku rakoviny kože. Čiže ideálne je, aby sme si vybrali taký opalovací krém, alebo teda ochranný krém pred UV žiarením, ktorý nás chráni pred UVB aj UVA žiarením, čiže širokospektrálne. Uh-huh. No ako sa ešte možno delia, toto je vlastne to UVA, UVB, podľa čoho ešte by sme mali možno dbať na to, že čo si vyberiem, či to má byť naozaj aj nejaká značka, alebo čo ešte by sme mali zohľadniť pri tom správnom výbere. Možno uvádza sa nejaký v úvodzovkách podiel aj masnoty toho, tuku oleja, čo tam máme a tak ďalej. Mal by to byť práve olej, olejová forma, mala by to byť práve krémová forma. Našťastie teraz máme na trhu veľké množstvo produktov s ochranným faktorom. Sú tyčinky, sú peny, spreje, oleje. To už naozaj nechám na výber toho konkrétneho človeka, presne tak, ktorý si vyberie, tam závisí, ak má niekto mastný typ kože, tak vyberať práve také tie formy, buď gelové, alebo ktoré sú určené na túto mastnú aknoznú pleť. Keď má niekto suchšiu, citlivú, tak sú teda krémy, ktoré sú na citlivú pleť a skôr tak hydratujú tú kožu. Naozaj to už potom tie oleje, keď má niekto rád takú tú olejovú formu na koži, že naozaj si dávajú radi oleje, že sa to tak krásne leskne potom, tak kľudne môžu aj tie, ale naozaj, aby chránili dostatočne tie krémy, určite odporúčam, aby boli aspoň hypoalergénne, aby naozaj tam nevznikla nejaká alergická reakcia. Najlepší opalovací krém je ten, ktorý reálne používate v dostatočnom množstve. Takže asi taká je moja odpoveď. Mm-hmm. No a čo keď si ženy dáme, vieme, že kopec make-upov už teraz obsahuje napríklad tú SPF, napríklad si dá žena teda ráno, alebo teda predtým, ako ide niekde na pláž, SPF napríklad 30. Čo potom, keď si dám ešte na to krém SPF 50 alebo nejaký sprej, logicky, aby sme si to nezotreli, je tam tá ochrana vyššia, alebo možno ako by sme porovnali aj účinky make-upom s SPF faktorom? Je to úžasné, že teraz už máme aj takéto formy, že si môžeme dať make-up v kombinácii s ochranným SPF faktorom, že nemusíme toho na seba dávať veľa. Ale iba by som, že ak ste povedali, že teda najprv by som stala 30, potom 50, dávať pozor, aby sme to neščítavali. Dobre, to nebude mať 80 faktor. Čiže chráni nás ten vyšší faktor, samozrejme, ktorý si dáme. Ak si ho dáme v dostatočnom množstve, ako deklarujú na obale. Takže a tie make-upy, oni obsahujú ešte ďalšie minerály, ktoré tiež nás chránia pred tým UV žiarením, čiže je tá ochrana. Palec hore za vás, určite. Ako je to, keď máme slniečko za mrakmi? Treba sa natierať aj vtedy? S akou intenzitou možno na nás svieti oproti tomu, keď teda za tým mrakom nie je? Ako by ste to porovnali? Asi 80% UV žiarenia prechádza aj cez mraky. Mm-hmm. A vlastne treba myslieť, že teda to UVA žiarenie, ktoré nám spôsobuje tie hyperpigmentácie a starnutie pokožky, tak ono prechádza cez tie oblaky aj cez sklo. Čiže aj keď sme napríklad na nejakých dlhých cestách autom, aj vtedy si treba dať ochranný krém. Uh-huh. A vieme povedať už možno potom, keď človek sa chodí opaľovať, aj napriek tomu, že nás počúva, že ako táto nejaká už povedzme nezdravo opálená koža vyzerá, vieme si ju opísať, už ste hovorili možno, že teda nejako tým okom to vieme vidieť, že teda ako. Tak, u každého fototypu to je aj inak asi, predpokladám. Áno, u každého áno, ale teda
to už je, no myslím, že každému hneď, keď vidí tú kožu, tak mu je jasné, že tak toto není zdravé. Keď vidí, že tá koža je výrazne červená, je opuchnutá, ona aj u pacienta strašne bolí, prípadne sú tam prítomné plusgiere, ktoré sa neskôr ošupujú, môže byť mokvajúca, takže toto je vlastne taká, že je spálená koža. Mm-hmm. A keď je nezdravo opálená, no to keď už je taká naozaj čokoládovo hnedá až príliš a je taká vysušená, zvraskavená, už naozaj poškodená. Tí pacienti majú veľa pigmentových škvrn a potom neskôr sa im to vlastne vypomstí a môžu mať aj veľa nemelanomovej rakoviny kože, čiže to je tá biela forma rakoviny kože, ktorá je jedna z takých tých najčastejších foriem a tá sa potom prejaví vo neskoršom veku. Mm-hmm. K tej rakovine sa pomaličky dostávame, keď tam ale úplne prejdem, sa ešte opýtam, predsa len keď niekto si spáli tú kožu, čo môže byť tá prvá nejaká pomoc, ktorú by ste dali, možno aj babské rady, vieme, že sa hovorí aj o jogurtoch, niekto o smotane, že čo ste dať, aby sme uhasili rýchlo to, čo sme... Áno, počula som, že aj biele víno. V prvom rade je treba, ak už naozaj cítim, že tá koža je spálená, treba sa ísť schovať do tieňa, nejakú vlažnú, takú studenšiu sprchu si na tú kožu, aby sa chvíľočku upokojila jemným prikladaním uterákov potom. A keď je trochu teda navlhčená tá koža, tak vtedy aplikovať krémy, ktoré majú taký ten hydratačný účinok, prípadne nejaké aloe, alebo teda prípravky s obsahom pantenolu, aby sa naozaj upokojila tá koža. Ak už je naozaj veľmi spálená a bolestivá, a teda už vznikajú až také popáleniny, tak je dobré ísť k dermatologovi. Mm-hmm. Aby sa už potom dali nejaké redukčné mastie, nejaké kortikosteroidné, aby sa stiahla a upokojila tá masť. Prípadne, ak už sú tam naozaj tie rany po plusgieroch, tak potom ďalšie iné. Stretli ste sa s tým teraz v lete niekedy, že vás vyhľadal nejaký takýto extrémny prípad alebo nejaký extrémny príklad z praxe máte, na ktorý nezabudnete? Našťastie toto leto ešte nie, takže neviem, že či som náhodou bola medzi takými veľmi uvedomelými pacientami, ale teraz sa veľmi často stretávam s pacientami, ktorí chodia na kontrolu znamienok, čiže oni takí uvedomelí, ktorí si dávajú, prídu už, ja mám už opalovací krém, dokonca prídu na vyšetrenie a ešte musím zotierať niektoré tie povlaky z opalovacieho krému. Áno, takže teraz práve, že je taká tá, vidím, že naozaj asi už sa tá osveta rozširuje aj ďalej, ale teda ja sa pohybujem, teda ku mne často chodia mladí pacienti, alebo mladí pacienti s rodičmi, ktorí sú už tiež poučení, takže... Máte ich vychovaných. Mami, tak by som to povedala. Áno. Dobre, tak sa pozrime, je pravda, že čím sa človek viackrát spáli, tým je percento možnosti získania rakoviny väčšie tej kože? Áno. To riziko vzniku rakoviny sa vlastne zvyšuje tým, že ak už tá koža bola spálená v detstve, tak tam naozaj, tam už si začína koža pamätať a už sa tam môžu nastať takéto nejaké poruchy, mm-hmm. ktorými musí teda tá koža odolávať a teda to spálenie je naozaj rizikovejšie. To riziko vzniku je v podstate individuálne, ale naozaj je, čím viacej som spálená, čím viacej mám aj znamienok na tele, mm-hmm. ak mám prípadne nejakú rodinnú predispozíciu, potom aj v prípade, kde sa nachádzam, v akej geografickej polohe, čiže kde napríklad v oblastiach tropov, subtropov, tak tedy tá koža sa rýchlejšie spáli a je tam teda to vyššie riziko vzniku rakoviny. Mm-hmm. Možno len v malej skratke, aby sme, no bude to zároveň trošku strašne, ale teda patrí to k tomu už tá rakovina kože, keď ju spomíname, ako potom taká liečba vyzerá? Takýto človek napríklad by nemal chodiť potom na slnko, že ešte menej ako bežne? Určite sa musí chrániť. Určite teda nemôže mu teraz zakázať, že sa nemôže pohybovať, ale treba dať pozor, aby sa nespálil. Mm-hmm. Nesmie sa spáliť, nesmie sa tá koža opáliť. Čiže si dávať ochranné opalovacie krémy, obliekať si prípadne trička, alebo teda odev, ktorý má v sebe túto aj ochranu, takzvané UPF, pred tým UV žiarením. Prípadne, ak si dávam nejaké ľahké trička, tak dať si ešte aj pod to tričko opalovací krém, pretože obyčajné biele tričko má SPF faktor 5.
také voľnejšie bavlnené, čiže aj pod to si treba dať opalovací krém. Nosiť slnečník, skrývať sa, samozrejme kľudne môžu ísť k vodičke, môžu ísť športovať, nemusia sa ničoho zase, nemusia teraz sa zavrieť, zabedniť do domovov, ale myslieť na to, aby sa tako, že nespálila, neopálila. Vyhľadávať možno viacej tieň a také áno, miesta potom áno, a tak ďalej. Skôr možno, že prechádzky do lesa. Koľko pacientov, alebo možno percent ľudí na Slovensku tvorí práve táto rakovina kože a možno vieme povedať, do akej miery, ak sa aj nejaké analýzy robia, možno to spôsobuje práve to slnko a teda opaľovanie? Ono vlastne asi 5% ročne pribúda tej rakoviny kože diagnostikovanej, čiže ešte stále teda má to teda narastajúcu tendenciu. A prosím, ešte raz tá druhá časť otázky. Že teda koľko ľudí je na Slovensku možno s rakovinou kože a že či vieme povedať aj koľko z tej rakoviny kože tvorí napríklad práve dôvod ten, že sa niekto veľa opaloval? To neviem presne vyčísliť. Naozaj tam sú, tá rakovina kože môže vzniknúť aj z UV žiarenia, ale môžu vzniknúť aj na miestach, ktoré nie je vystavené UV žiareniu. A teda tým, že je teda stále narastajúci ten trend a koža si aj pamätá z tých predošlých opalovaní v minulosti, tak nedá sa toto presne nejako vyčísliť. Tak povedzme ešte možno skôr tie signály, kedy by mali ľudia zbystriť okrem tej kože, čo nie je možno až také viditeľné, ktoré ste už rozprávali, ako nemá vyzerať, že čo to je. Tým sa dostaneme aj k znamienkám, môže to byť vypuklé znamienka napríklad, alebo čo to môže byť? Dobre, tak používame také pravidlo z angličtiny ABCDE pravidlo na takéto odsledovanie si znamienok. Čiže sledujeme, že A ako asymetria, či je teda symetrické alebo asymetrické. Tá symetria by bola v dvoch, štyroch rovinách, aby bolo teda pekné okrúhle to znamienko. B je od ako borders, čiže hranice toho znamienka, či je dostatočne ohraničené, či je pekne ohraničené. C sú color, čiže farba toho znamienka. Ak je teda svetlo hnedá, hnedá, je stále v poriadku to znamienko. V prípade, ak už tam naozaj dochádza k takým tým viacerým farbám tmavo až čiernej farby, prípadne oceľovo modrej, niekedy aj červené prvky tam môžu prípadne až bledé také depigmentácie, aj to môže teda byť prejavom vzniku teda rakoviny kože. Ďalej máme D ako diameter, teda tá veľkosť od tých 6-7 mm, ale samozrejme sú znamienka, ktoré sú menšie a úplne môžu byť aj také drobnučké 4 mm a už to môže byť maligný melanom. A potom máme E ako evolúcia alebo elevácia. Čiže aj, že sa mení to znamienko, že rastie buď do šírky alebo aj do výšky. Ešte môžeme mať F ako funny looking alebo firm. Každá klasifikácia to klasifikuje nejako inak, ale funny looking znamená, že je iné ako ostatné, že je ako keby takéto škaredé káčatko. To znamená, že mám na koži veľa znamienok a jedno z nich naozaj na mne tak ukáže, že toto je naozaj také iné ako ostatné. Alebo, že je naozaj prípadne nejaké veľmi tuhé firm, že to znamienko. No, takže toto je taká pomôcka, ktorú si ja viem ako aj like odsledovať na tých znamienkách. A čo je ešte dôležité je, že oboznámiť aj rodinných príslušníkov o tomto, aby si sledovali tie znamienka. Často sa stáva, že starší ľudia si už nepozerajú na chrbát, za uši, čiže treba pozrieť aj rodinných príslušníkov, aj tých skontrolovať. Tam si môžete začať toto vyšetrovanie na rodinných príslušníkoch a skontrolovať im chrbát. Ja ako ste začali ABC, som hneď pozerala také jedno, čo sa ním tiež zaoberám, že teda kam spada, takže teda tá koža a tie znamienka by sme mohli povedať, že to je teda to hlavné, čo si máme sledovať, aby sme teda predišli tej rakovine kože. Áno. Dobre, tak sa teda pozrime ešte na tie znamienka, že či je ich potom dobre vyberať, ak áno teda, že možno aj to niekto, som počula extrémne, že chodí aj viackrát do roka na tie znamienka, čo niekto ani na bežné kontroly nechodí, tak ako to s nimi potom je? Keď sa vyberajú tie znamienka.
To vybratie toho znamienka nie je nič rizikové. Čiže ak mám podozrenie, že tam je nejaké škaredé znamienko, treba ísť k dermatologovi, aby sa to znamienko vyšetrilo a následne ku chirurgovi vybrať to znamienko, aby sa odoslalo potom na histológiu. Vybratie znamienka neznamená odstraniť ho laserom. Takže po laserovej deštrukcii nám zostane vlastne z toho znamienka len taký prášok. Čiže vlastne nič. A to sa nedá vyšetriť na histológiu. Čiže my potrebujeme, ak chceme naozaj diagnostikovať, vyšetriť to znamienko, tak je dobré ho vyrezať chirurgicky a doslať na histologické prešetrenie, aby sa zistilo, že či to bolo teda zhubné alebo nie. No, takže vlastne s vyberaním znamienok je to práve, že diagnostická pomôcka, ktorá môže byť aj život zachraňujúca. A taká veta, že niekto povie, že či mi hrozí práve po vybraní potom rakovina, toho sa vôbec obávať teda nemusí. No ešte, ako by sme sa mali teda možno správať, treba ich zalepiť určite tiež odporúčať alebo viacej natrieť, keď na to slnko ideme, práve tieto znamienka. To už som párkrát videla, keď prišli pacienti na vyšetrenie, že boli opálení podľa boli presne, že presne podľa krému, že všade bola krásne opálená koža a práve okolo toho znamienka bol taký výblet, tak som nevedela, že či to bol halonebus alebo tzv. Sutonovnebus, alebo či to bol naozaj krém, a teda bol to krém, alebo si ho prelepujú. Kožu si treba natierať celú. To znamená, že naozaj tá, ktorá je vystavená tomu UV žiareniu, treba ju ponatierať, aby sa nespálila. Asi 60-70% rakoviny kože, my tomu hovoríme, že vzniká de novo. To znamená, že na čistej koži. Tých 30% vzniká zo znamienka. Mm-hmm. Približne. Takže keď si iba zakriem to jedno znamienko, tak tá ostatná koža je odhalená a je teda vystavená tomu riziku. Vedia sa na znamienka zväčšovať práve aj v dôsledku toho vystavenia sa slnečnému žiareniu, alebo to nebýva ten dôvod, že by nám aj teda rástli? No, keď nám rastú tie znamienka, tak to znamená, že už tam je teda tá evolúcia toho znamienka, takže v tom dať prípadne vyrezať, ak sa mení to znamienko. Účinkom UV žiarenia môžu stmavnúť tie znamienka, keď sa opáli tá koža, že môže byť viacej hyperpigmentované. Mm-hmm. Preto je dobré chodiť na vyšetrenie znamienok buď prvom, alebo aspoň mesiac po lete, keď už tá koža aspoň vybledne trošku. Ale áno, no, účinkom UV žiar sa môžu meniť. Tak ja myslím, že sme teda prebrali a zdatli, že teda sme poskytli cenné informácie, za ktoré ja vám ďakujem a teda prajem veľa teda takýchto učených, uvedomelých pacientov. Nech máte aj naďalej a ešte raz ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie ešte raz. Slnko svieti, voda láka, ak vás láka opaľovanie, sa určite si pozrite náš dnešný podcast. Do ňoho som si pozvala dermatologičku doktorku Milicu Maličkovú, ktorá povedala, či existuje vôbec zdravé opaľovanie.